Ahojte, pekný deň vám prajem. Katarína Runa, opäť tu pre vás dnes naživo. Prišla mi ďalšia otázka, prišlo mi ich teda niekoľko. Ďakujem za to, že ich posielate, ďakujem za to, že sa delíte o veci, ktoré aktuálne riešite vo svojom živote a že tým dávate možnosť, možno cez to vaše zdieľanie, tú vašu otázku sa dozvedieť o tej danej téme aj mnohým ostatným. Takže dnes ďakujem za tú otázku Stanislavke. Stanislavka mi napísala otázku, prečo ženy, my ženy, teda konkrétne ja žena, máme tendenciu sa tak veľmi porovnávať s druhými ženami, s bývalými partnerkami, našich partnerových kamarátkami. Je to veľmi utrápené, únavné. Vopred ďakujem za odpoveď. Stanka, toto nie je vôbec iba tvoja téma. Ja vnímam a vidím, ako často vlastne sa objavuje u nás žien práve táto tendencia sa porovnávať. Treba sa na to pozrieť opäť komplexne a zobrať taký celkový pohľad. My ženy sme vychovávané veľmi prísne, dalo by sa povedať, v mužskom svete. Čo to znamená? Už od raného detstva vlastne našich rodičov, naše mámy obzvlášť nikto neučil, čo to znamená byť žena, byť flow, byť v odovzdaní, dovoľovať si, byť jemná, cítiť, vnímať, spolupracovať a tak ďalej. To, čo nás učia, a je to od raného veku, a takto je postavená napríklad aj škola, celý školský systém, je princíp súťaživosti. Je to preto, že vlastne kedysi ešte pred 100 rokmi, 150 rokmi do školy chodili iba muži a celé školstvo bolo vlastne postavené na mužských princípoch. To je výkon, výdrž, smerovanie, cieľ a to je dôležité a to chcem zdieľať. Spôsob, akým sa motivujú muži, je súťaž, súťaživosť. Samozrejme, aj my ženy máme mužskú časť a nejaká časť z nás vlastne má rada tú súťaživosť, rada súťaží, ale z dlhodobého hľadiska súťaživosť je pre nás mimoriadne vyčerpávajúca. Pre nás ženy je prirodzená spolupráca a my sme motivovaní spoluprácou a my motivované sme spoluprácou, pochvalou a podporou. Teraz pozerám, že nás pozerajú aj muži, aj ženy, super. Mám pre vás takú malú úlohu pred nás ženy. Zavrite si oči a len si predstavte, že niekto, ja neviem, vás chce motivovať k tomu, aby ste, ja neviem, upiekli koláč, hej? Takže verzia A vám povie, no minule ten koláč, ktorý si upiekla, bol úžasný, bol naozaj veľmi chutný a ja by som si prial ešte jeden taký koláč. Hej? Napríklad, úplne teraz neviem, prečo mi napadol koláč, asi mám na neho chuť po obede, ale to je ten princíp, ktorý je rozdielný medzi mužmi a medzi ženami. A pre nás ženy, napíšte mi do komentárov, babi, že ktorý z tých spôsobov by pre vás bol viacej motivačný, ktorý by ste skôr mali tendenciu, pri ktorom vlastne ten koláč pre niekoho upiecť. To znamená, že my sme boli vychované v školstve, ktoré vlastne nás podporuje súťaživosť a tým pádom prirodzene aj porovnávanie. Pre mužov je to super, pretože oni vlastne tým pádom potom majú tendenciu sa doťahovať k tomu alfasamcovi, k tomu, čo je pred nimi a vlastne je to veľmi motivačné pre mužov, ale pre nás ženy je to vyčerpávajúce, tak ako si napísala, je to útrpné. Známkovanie, porovnávanie, hodnotenie, to všetko sú vlastne akože skôr mužské charakteristiky a pre nás ženy nie sú úplne príjemné. Ďalšia vec je, že vlastne, keď ste pozerali môj webinár o vzťahoch, o detstve, tak ja som tam hovorila, čo sa s nami ženami deje, pokiaľ máme na nejakej úrovni neprítomného otca. Na nejakej úrovni znamená, že on môže byť fyzicky prítomný, ale častokrát nie je prítomný emočne pre nás, dievčatá. A to, čo sa stane, je, že my ženy nadobudneme pocit, že by sme sa mali viacej snažiť. A že sa porovnávame s tým, s čím súperíme. Častokrát je to, ten otec vlastne veľa pracuje, takže máme tendenciu ako aj my veľa pracovať, aby sme ako keby zvíťazili nad tou jeho prácou. Keď sa mu páčia iné ženy, napríklad uniká cez iné ženy alebo unikal cez iné ženy, tak vlastne máme tendenciu byť my tie krásne, tie príťažlivé, tie, ktoré ho vlastne ako keby upútajú. To znamená, že aj toto často, práve toto zranenie naše z detstva, zranenie z odmietnutia či opustenia motivuje v nás taký pocit súťaživosti, že by sme mali vlastne ako niekoho prekonávať, aby sa nám dostalo lásky, uznania, pochvály a tak ďalej. Častokrát aj kritická mama, ktorá sama vyrastala v takom prostredí a nevie
dať dievčaťu tú spoluprácu a tú podporu a tú pochvalu, môže v nás vyvolávať práve toto, taký ten pocit, že nie sme dosť dobré a že vlastne, lebo vlastne kritika vnútorná je o tom, že ak nie si dosť šikovná, ak nie si nedosahuješ dosť dobré výsledky, ak nerobíš ten koláč tak dobré, ako si ho ja predstavujem, tak to znamená, že ja ťa podvedome s niekým vlastne porovnávam. Takže aj toto v nás častokrát vyvoláva pocit, že potrebujeme sa porovnávať s niekým ďalším a my sme ten vnútorný hlas vlastne prevzali, hej, že ten vnútorný hlas našich rodičov, obzvlášť našej mamy, sa stal našim vnútorným hlasom. A dá sa s tým krásne pracovať, inak v Ceste ženy v online kurze ideme hodne do hĺbky aj s touto témou. A k tomu by som ešte rada povedala jednu dôležitú vec, ja som ju už niekde v nejakom videu spomínala, ale opakovanie je matka múdrosti. A to je to, že my keď sa porovnávame, a to je jedno, či to s nejakou bývalkou, alebo proste s nejakou inou ženou, samozrejme vždy to je o nedostatku sebavedomia nášho, nedostatku seba lásky, nedostatku seba prijatia. Ale častokrát je to o tom, že my si vyberieme nejaký výsek života tej ženy, ja neviem, vzťahy, alebo prácu, alebo postavu, alebo ja neviem, to je úplne jedno, vzdelanie. A iba s tou časťou toho jej života máme tendenciu sa porovnávať. To znamená, že ja nie som taká pracovne úspešná ako ona. Ja nie som taká štíhla, alebo taká, ja neviem, vypracovaná ako ona. Ale všetko ostatné vlastne nechávame bokom. A keď mne vždycky veľmi pomáhalo zobrať si celý komplex života tej ženy, s ktorou som mal tendenciu sa porovnávať. To znamená, že ak vlastne som si pozerala na všetko, aké má ona vzťahy, v akom prostredí vyrastla, v akom je partnerstve, či má, nemá deti, ako pracuje a tak ďalej, čo som si pozerala ten komplex, tak zrazu už to nepripadalo také úžasné. Hej, to celé. Keď sa to zobralo len ten výsek, tak samozrejme tá skutočnosť bola iná. Tuto niečo nám Vierka píše. A ja si tvorím svoj život. Áno, samozrejme, ale preto robím tieto videá, aby ste vedeli, ako si tvoríte tento život. To znamená, aby som sa vrátila naspäť, my si vyberáme nejaký výsek z reality toho iného človeka a s tým sa porovnávame nie s celkom. A ďalší postreh, keď som na tým premyšľala, prečo sa porovnávame, je to, že my sme, a ja veľmi často o tom teraz premyšľam, a veľmi často riešim vnútorne túto tému, aj to téma komunity. My sme prišli o komunitu. V našom storočí je jednotka rodina. To znamená, že ja, môj muž, moje deti, ak muža nemám, tak som sama alebo nejaká spolubývajúca, ale jednoducho veľmi malá, veľmi úzka skupinka ľudí. To znamená, že my nemáme tendenciu vidieť naozaj do tých vzťahov a vidieť naozaj do tej hĺbky toho, čo vzťahy obnášajú, čo jednotliví ľudia obnášajú, čo v sebe majú tie svetle tmavé veci, ale namiesto toho máme Facebook, sociálne siete, máme proste obrázky, ja to volám obrázky, máme to, čo sa nám predostiera a čo absolútne nie je reálne, časopisy, knihy, noviny. A s tým máme tendenciu sa porovnávať. Ja som to toľkokrát zažila na ženských kruhoch, na vlastne ako seminároch, ktoré vediem, že nejaká žena úplne s strachom v očiach povedala, že toto sa ma týka, hej, takáto ja som, tak toto robím. A bola úplne vlastne v strese, že bude odmietnutá, že bude neprijatá. A bola veľmi prekvapená, keď som sa spýtala, OK, tak ruky hore, koho sa to týka. Drvivá väčšina rúk sa zdvihla. Ostala prekvapená z toho, že wow, že koľkých žien sa treba stýka téma, ja neviem, konfliktov v partnerstve, frustrácií z materstva. Tam by som mohla pokračovať do nekonečna veci, ktoré schovávame, alebo v čom sa vlastne máme tendenciu porovnávať s ostatnými. To znamená, že to, čo vidíme my teraz ako obraz života iných ľudí, je fikcia. Je to ilúzia a vôbec to nie je pravdivé. A keď idete s tými ľuďmi do hlbokej konverzácie a naozaj sa pozeráte na to, aký vedú život, zistíte, že oni vlastne úplne rovnako riešia podobné veci, ako riešite vy. Že vlastne tamto porovnávanie vôbec nemá zmysel. Kedysi to bolo tak, že sme žili v komunitách a všetko sme to videli vlastne z prvej ruky. Hej, naozaj, nebol žiaden Facebook, kde by sme ukazovali výlučne tie krásne a pozitívna, príjemná vec. A preto ja častokrát aj na seminároch v ženských kruhoch otváram tieto témy, aby ženy videli, že vlastne sme s tom všetky spolu. Že síce nám sa zdá, že niekto je na tom lepšie, niekto je na tom horšie. A ono môže, alebo ona môže byť lepšie v nejakej jednej oblasti. Ale zase v inej má tú výzvu proste väčšiu, ako dajme tomu, máme iba my. A cesta z toho von, zásadná otázka, cesta ako z toho von, okrem všetkých týchto uvedomení, ktoré som tu takto zhrnula, ktoré mi napadli k tejto téme,
je jedna zásadná vec. Moja obľúbená veta v angličtine you're more than enough, si viac ako dosť, dostatočná. Stále si opakujte, stále sa k nej vrácajte. Stále si ju hovorte, pretože ona je nesmierne silná. You are more than enough. Ja mám rada angličtinu, takže mne to funguje v tej angličtine. A vlastne dôležité, ak sa už idem porovnávať, tak je porovnávať sa sama so sebou, so staršou verziou môjho ja, pretože to je jediný relevantný referenčný bod, ktorý ja vo svojom živote mám. Kým som bola včera, a kým som bola predvčerom, a kým som bola pred týždňom, a pred mesiacom, a pred rokom, a pred 10 rokmi. To je jediný bod, s ktorým ja sa môžem porovnávať. A veľmi pomáha vedom robiť každý deň aspoň jeden pidi mini, úplne mikro krôčik k tomu, aby som bola tou lepšou verziou svojho ja zo včerajšieho dňa. A to je niečo, čo nás môže vlastne vnútorne naplňať tak veľmi, že postupne vlastne tá potreba sa porovnávať s inými sa stratí, pretože to porovnávanie budeme mať zasytené, v drvivej väčšine prípadov z toho vidíme víťazne, pretože na ďalší deň, keď na sebe aspoň trochu pracujeme, sme lepšou verziou seba, alebo proste spred roka, spred desiatich. A to nám pomáha vlastne rozpúšťať také tie tendencie k porovnávaniu sa s niekým vonku a pusteniu, k pusteniu toho utrpenia, ktorým porovnávanie je. Veľmi dôležitá téma, ďakujem za ňu. Ak máte nejaké otázky a chceli by ste takéto video ako odpoveď, napíšte. Pridajte sa do skupiny Kráľovné svojho života, kde veľa takýchto tém riešime, rozoberáme, kde dostávate vhľady aj od iných žien, veľmi múdrych, veľmi láskavých. A ak máte nejaké ďalšie takéto otázky, napíšte a ak to bude rezonovať, spravím pre vás ďalšie takéto video. Ďakujem vám krásne, majte sa super, moje meno je Katarína Runa a ďakujem za túto otázku. Čaute.